Rozmýšľali ste napríklad o deťoch? Nie. Áno. No, tak ja by som chcel... Tak, štyri. Štyri? Mhm. Čo? Čo, je na tom niečo čudné? No, trochu je. A čo? Nepovedal som 18, štyri sú úplná norma. A kto tie štyri deti porodí a odkojí? No tak ja rodiť nemôžem, takže to musí tak nejako tá žena. Teda nie, že musí, ale ja by som chcel, aby chcela. Aha. A čo budú nosiť? Čo budú jesť? Sme na dedine, na oblečenie sa vždy niečo nájde. A hľadovať nebudú, o to sa postaram. Vážne? A keď vyrastú, z opravovania aut budú môcť ísť všetky štyri na vysokú? Ale veď nemusia ísť všetky. Dobre, nemusia. Ale ja by som chcela, aby moje deti mali aspoň možnosť ísť na výšku. No dobre, dobre, dobre. Tak Petra, koľko detí by si predstavovala ty? Ja netuším, nad tým som nepremýšľala. Áno, samozrejme, súhlasím, netreba dopredu všetko vedieť. Jasné, počet detí netreba vedieť, ale to, že každé bude mať doktorát a diplom, to je na beton, to sa musí. Vysokoškolské vzdelanie je pre človeka dôležité, na tom sa hádam, zhodneme. Aha, takže to, že ja nemám výšku, je problém? Tak to som nepovedala. Tak som to pochopil. No tak si to pochopil zle. No samozrejme, ako inak ťa môžem pochopiť ako zle, keď nemám výšku. Prosím vás, hádam sa, nebudete takto rozprávať. Áno, budeme! Nestarajte. Preboha, deti.